What's good YouTube, už sme sa dlho nevideli a dneska si zaskákame na kolobežke, ale nie len tak normálnej kolobežke, ale zaskákame si na Indo-Trump Scoot. To za chvíľku si vás dám na hlavu a ideme si zaskákať. No, už vás mám na hlave. Ideme na trampolínu. A čo si dáme? Ideme si najprv na rozohrievačku. Vybrývanie kles. Bar. Dobre. Teraz by som dal nejaký overhead. A bríčko najprv. Joj. Náhodou na Trump Scoote sa robí bríčko. Ale dám ho. Kamo. Dobre, ešte raz. Dobre. Pôjdem na nejaký chlbúc, tak. 2 kikosy. Dobre. Full whip, či rotor, alebo jak sa to volá. No aj tak som to nedal. Čo sa tam ďalej? Nejaký finger whip. Whip finger. Dobre. Na hovno. Skúsime 2 brie twisty. Oj. To je nejaká sliepka. Skúsim summer flip. A keď je leto, treba. To by bol winter flip, keď robím cez zimu. Veľký kles. Dobre. Čo skúsim? Ešte niečo skúsim. A však celé často hovorím, že niečo skúsim. Dal som to všetko. Teraz pozrieme. Teraz ešte dozadu. Wow! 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 Ty kokos. To bolo neskutočné. Kamo, fakt neviem, čo mám dať. Skúsim 2 bar spiny. Joj! To jak som dopadol. Inak táto Trump Scoota nemá ložiska. Sa točí na ničom. Ale ide to. Ale dobré. Keby sa pýtali, prečo to je celé opaskované, to je proti tomu, aby sa to neotvárala tá doska. Lebo toto na starej Trump Scoote sa otváralo. Potom to zničilo. Takže preto to také. Nejaký technický trik. Tobogan. Fuj, troška nižšie kameru dám. Skúsim ešte raz tú crazy šílenosť. Wow, to keby dám. Ty kokos. Chama, neviem. Skúsite 2 brie twisty. Ne. Keby som to dal, to bolo dobre. Ale toto? Jau. Keby dám toto, čo som skúšal, kámo, to by bol crazy. Ale skúsiť 2 bar twisty.
Počkaj, nie bar twisty. Brit twisty. Nedal som to aj tak. Teraz to dám. Teraz. Si nedám ani takú výšku, ale stačí takáto. Uj! Fuj, kámo, som úplne vyčerpaný. Fuj. Na chvíľku si oddychnem. Dobre, ideme to zase. Si oddychnul. 2 Brit twisty. Oj. No, yes. Skeči, ale dal. Idem teraz skúsiť ešte raz tú šílenosť. Nerozbehnúť, ale skočiť tuto. Takto. Takto. A. Sa mi furt dáva dole z huby. Teraz tvári. Z hlavy. Debil, neviem rozprávať. 2 rewindy. No, týto tramskoty to easy. Proste môžeš robiť koľko chceš toto, ale neboli to. Takže, tak. Som skúsil tramskut. Front scoot, ja som debil. Si bachnem kameru. Wow, to ani robím moc také dlhé, také kratšie. A poďme toto. Lupový krúžek. Front scoot. To nebol tento front scoot. To bol takýto, čo pustíš takto. Skúsim front scoot tak, že to otočím, pustím a chytím. Taký notým front scoot systému. Wow! Kokos. Ešte raz. Čo? Skečí. Ale dal. Tak ľudia, toto bolo tak crazy. Neviem, či už asi ukončiť to video. Bo na trampskute sa dá ešte dosť veľa vecí. A to by som tu bol asi do večera asi. Alebo týždeň by som tu robil tie triky ešte ďalšie. Tak, čaute.